Stop. Pozri sa okolo seba. Ceny rastú každý deň. Tvoja výplata sa zmenšuje. Banky krach za krachom. A ty? Ty stále veríš, že je všetko v poriadku? Rast cien. Dlhy nad hlavu. Krachy ako na bežiacom páse. Banky padajú, inflácia ničí tvoje úspory. Dôvera v systém sa rozpadá kúsok po kúsku. Myslíš si, že sa svet zbláznil? Nie. Svet ti len odkrýva pravdu. Ukazuje ti, aký krehký je ekonomický systém, ktorý sme si vytvorili. A ak ho nechápeš, ak nevidíš, čo sa skutočne deje, si len pešiakom v hre, ktorá sa mení na totálny chaos. Som z hlavy do akcie a za pár minút ti ukážem pravdu, ktorú ti nikto nepovie. Finančné krízy nie sú žiadna novinka. Nie sú náhoda. Opakujú sa. Pravidelne. Vždy pod iným menom, s inými ospravedlneniami, ale s rovnakou základnou logikou. Dlhy nad rámec možností, chamtivosť bez hraníc, manipulácia s číslami a slepá, naivná dôvera miliónov ľudí v systém, ktorý nemá brzdy. Dnes si úplne rozoberieme 3 kritické veci. Prvé, čo sa skutočne deje s našimi peniazmi. Druhé, prečo je finančný systém rozbitý už v základoch. A tretie, čo môžeš konkrétne urobiť DNS, aby si neprišiel o všetko, na čom ti záleží. Ale pozor, toto nie je video pre slabé povahy. Toto je surová realita bez príkras. Priprav sa na pravdu, ktorá ťa možno vystraší, ale hlavne, ktorá ťa môže zachrániť. Začnime tým najdôležitejším. Centrálne banky po kríze roku 2008 a ešte masívnejšie po roku 2020 začali robiť niečo absolútne nebezpečné. Začali tlačiť peniaze ako šialené. Počúvaj pozorne, tieto nové peniaze neboli kryté novými tovarmi. Neboli kryté rastom produktivity. Neboli kryté ničím konkrétnym. Boli kryté len vierou. Vierou, že systém bude fungovať. Ale čo sa stane, keď na trh vrhneš miliardy nových peňazí, ale množstvo tovaru zostane rovnaké? Matematika. Viac peňazí a vyššie ceny. Je to jednoduché ako 2x2. Pozri si Slovensko. Od roku 2020 do 2023 ceny vzrástli o viac ako 25%. Tvoja výplata vzrástla o koľko? 5%? 10%? Vidíš ten problém? Toto nie je inflácia. Toto je tichá krádež. Krádež tvojej kúpnej sily. Krádež tvojej budúcnosti. A deje sa pred tvojimi očami. Ale to nie je všetko. Ešte horšie je to, čo robia vlády. Väčšina krajín na svete má dlh vyšší ako celý svoj hrubý domáci produkt. Predstav si to takto. Zarábaš 1000 eur mesačne, ale dlžíš 1500. A každý mesiac si musíš požičať ďalších 300, len aby si zaplatil úroky z pôvodného dlhu. Ako dlho by si vydržal? Presne toto robia štáty. Fungujú na novom dlhu, aby splácali starý dlh. A vieš, ako sa tomuto hovorí v biznise? Ponziho schéma. Na národnej úrovni. Pozri si čísla. USA má dlh vyše 130% HDP. Japonsko takmer 270%. Grécko prešlo krachom. A Slovensko, náš dlh vyskočil z 45% HDP na viac ako 60% behom 4 rokov. Matematika je neúprosná. Každý Ponziho systém skôr či neskôr skrachuje. Otázka nie je či, ale kedy. A teraz tá najšokujúcejšia pravda. Tvoje úspory v banke nie sú tam. Bankový systém funguje na princípe, ktorému sa hovorí frakčné bankovníctvo. Znamená to, že banka drží len zlomok peňazí, ktoré jej ľudia zverili. Zvyšok požičiava ďalej. Ak má banka od klientov 1 000 000 eur, v skutočnosti drží možno len 100 000. Zvyšok je niekde v investíciách, pôžičkách, špekuláciách. Čo sa stane, keď všetci naraz prídu pre svoje peniaze? Bank run, collapse. Presne to sme videli v USA, Nemecku, dokonca aj v Česku v roku 2023. Stop. Pozri sa okolo seba. Ceny rastú každý deň. Tvoja výplata sa zmenšuje. Banky krach za krachom. A ty? Ty stále veríš, že je všetko v poriadku? Rast cien. Dlhy nad hlavu. Krachy ako na bežiacom páse. Banky padajú, inflácia ničí tvoje úspory, dôvera v systém sa rozpadá kúsok po kúsku. Myslíš si, že sa svet zbláznil? Nie. Svet ti len odkrýva pravdu. Ukazuje ti, aký krehký je ekonomický systém,
ktorý sme si vytvorili. A ak ho nechápeš, ak nevidíš, čo sa skutočne deje, si len pešiakom v hre, ktorá sa mení na totálny chaos. Som z hlavy do akcie a za pár minút ti ukážem pravdu, ktorú ti nikto nepovie. Finančné krízy nie sú žiadna novinka. Nie sú náhoda. Opakujú sa. Pravidelne. Vždy pod iným menom, s inými ospravedlneniami, ale s rovnakou základnou logikou. Dlhy nad rámec možností, chamtivosť bez hraníc, manipulácia s číslami a slepá, naivná dôvera miliónov ľudí v systém, ktorý nemá brzdy. Dnes si úplne rozoberieme 3 kritické veci. Prvé, čo sa skutočne deje s našimi peniazmi. Druhé, prečo je finančný systém rozbitý už v základoch. A tretie, čo môžeš konkrétne urobiť DNS, aby si neprišiel o všetko, na čom ti záleží. Ale pozor, toto nie je video pre slabé povahy. Toto je surová realita bez príkras. Priprav sa na pravdu, ktorá ťa možno vystraší, ale hlavne, ktorá ťa môže zachrániť. Začnime tým najdôležitejším. Centrálne banky po kríze roku 2008 a ešte masívnejšie po roku 2020 začali robiť niečo absolútne nebezpečné. Začali tlačiť peniaze ako šialené. Počúvaj pozorne, tieto nové peniaze neboli kryté novými tovarmi. Neboli kryté rastom produktivity. Neboli kryté ničím konkrétnym. Boli kryté len vierou. Vierou, že systém bude fungovať. Ale čo sa stane, keď na trh vrhneš miliardy nových peňazí, ale množstvo tovaru zostane rovnaké? Matematika. Viac peňazí a vyššie ceny. Je to jednoduché ako 2x2. Pozri si Slovensko. Od roku 2020 do 2023 ceny vzrástli o viac ako 25%. Tvoja výplata vzrástla o koľko? 5%? 10%? Vidíš ten problém? Toto nie je inflácia. Toto je tichá krádež. Krádež tvojej kúpnej sily. Krádež tvojej budúcnosti. A deje sa pred tvojimi očami. Ale to nie je všetko. Ešte horšie je to, čo robia vlády. Väčšina krajín na svete má dlh vyšší ako celý svoj hrubý domáci produkt. Predstav si to takto. Zarábaš 1000 eur mesačne, ale dlžíš 1500. A každý mesiac si musíš požičať ďalších 300, len aby si zaplatil úroky z pôvodného dlhu. Ako dlho by si vydržal? Presne toto robia štáty. Fungujú na novom dlhu, aby splácali starý dlh. A vieš, ako sa tomuto hovorí v biznise? Ponziho schéma. Na národnej úrovni. Pozri si čísla. USA má dlh vyše 130% HDP. Japonsko takmer 270%. Grécko prešlo krachom. A Slovensko, náš dlh vyskočil z 45% HDP na viac ako 60% behom 4 rokov. Matematika je neúprosná. Každý Ponziho systém skôr či neskôr skrachuje. Otázka nie je či, ale kedy. A teraz tá najšokujúcejšia pravda. Tvoje úspory v banke nie sú tam. Bankový systém funguje na princípe, ktorému sa hovorí frakčné bankovníctvo. Znamená to, že banka drží len zlomok peňazí, ktoré jej ľudia zverili. Zvyšok požičiava ďalej. Ak má banka od klientov 1 000 000 eur, v skutočnosti drží možno len 100 000. Zvyšok je niekde v investíciách, pôžičkách, špekuláciách. Čo sa stane, keď všetci naraz prídu pre svoje peniaze? Bank run, kolaps. Presne to sme videli v USA, Nemecku, dokonca aj v Česku v roku 2023.